100 dní, 100 vlogov, hrkajúci kočár a vlog číslo 9. Dneska sa vracame do Bratislavy, takže rýchle upratanie raňajky a potom si volím niečo ako kardio s kočárom do kopcov. Keďže som v Ružomberku, tak sú tu samé kopce, ale aj takéto pekné výhľady. Bol tu pokus pozrieť sa na vodopády, ale s kočárom to asi nepôjde. Každopádne vyberám si inú možnosť a to bude ťažšia 15% stúpak a ideme znova. Kopec, ale potom ideme z kopca. Užívam si ešte posledné výhľady, dokiaľ dojdeme do Bratislavy a dáme si otočku a ideme. To je väčší kopec, jak ten prvý. Výhoda na kopcoch je to, že ideš hore, ale potom ideš znova aj dole. Takisto tento bežec to pochopil, tak preto ma obieha. Ja mu gratulujem, no a už sa dneska iba zbaliť, aby sme mohli konečne vyraziť. Tak keď to vyzerá, ako by sme išli z Chorvátska. Počasie nám prialo tak, ako sa len dalo, to znamená, že pršalo, potom sme sa ešte zastavili na rýchlu kávičku, ktorá nemohla chýbať, na rýchle hotdogy, ktoré nemohli chýbať. No a Bratislava nás privítala takýmto krásnym výhľadom. To sa nedá povedať o chladničke doma. Týždeň sme boli preč a ja som zabudol zavrieť chladničku, to znamená, že 3 plné tašky naplnené jedla, ktoré poputujú do koša, ale aspoň sme uvoľnili miesto. Jediná záchrana na dnešnú psychiku a môj žalúdok je táto pizza. Vidíme sa zajtra.